A dnes si povieme 10 najčastejších chýb, ktoré robíte počas chudnutia. Snažite sa zo stravy vylúčiť veškeré sacharidy. Nerobte to. Sacharidy sú dôležité na to, aby ste mali energiu do bežných činností a hlavne, aby váš mozog fungoval. Takže sacharidy si nechávajte. Po druhé, pijete alkohol. Alkohol ideálne dajte preč úplne zo svojho života, pretože keď zjete niečo a pijete k tomu alkohol, tak vaše telo najprv bojuje s tým alkoholom, až potom začne tráviť to jedlo a možno, že k tomu tráveniu ani nedojde. Takže alkohol. Tretie, robíte enormné množstvo kardia namiesto silových tréningov. Silové tréningy by mali byť na prvom mieste, až potom nejaké kardio pre kardiovaskulárny systém, ale nepoužívajte kardio pre chudnutie. Ďalšia chyba je, že pijete málo vody a zavodňujete sa. Áno, vždy sa zavodníte vtedy, keď pijete nepravidelne alebo málo vody, pretože to telo si ukladá do vodových zásob, sa zavodníte a samozrejme tá váha nejde dole a vy ste potom z toho frustrovaní, kortizol sa vyplavuje a proste telo si drží tú vodu. Takže píte pravidelne a hlavne veľa vodičky, aby moč bol priezračný, nezapáchajúci. Ďalšia vec, ktorú podceňujete, je spánok. Keď máte málo spánku, tak máte aj vyšší apetít a máte väčšiu chuť do sladkosti a do hlúposti. Takže spíte 7 až 8 hodín ideálne. Snekujete medzi jedlami, nesnekujte, neďobkajte, nechajte to trávenie, aby sa samo prečistilo. 2–2,5 hodiny, môžete aj 3 hodiny medzi jedlami, si dajte pauzu, len čistú vodu pite a žiadne ďobkanie. Je, že zabúdate na vitamíny, na mikronutrienty, ktoré sú veľmi dôležité nielen počas chudnutia, ale celkovo. Vitamín C, D3, K2, zinok, omega-3 a magnézium. Nezabúdajte každý deň si to dávať. Keď aktívne cvičíte, čo dúfam, že aktívne cvičíte, tak samozrejme klbovú výživu si dávajte tiež každý deň. Nielen počas diety, ale celkovo vy potrebujete krokovať celý deň. Zvyšuje vám to celodenný výdaj a nie len nárazovo zvyšujete výdaj, takže to vám brutálne pomôže pri diete, takže krokujte všade. 9. chybou a veľmi ráznou chybou je, že držíte príliš dlhú dietu a nemáte už reálny pohľad na seba. Stále nie ste spokojní a stále chcete viac a viac chudnúť. Odporúčam, aby ste našli niekoho, nejakého trénera, kouča alebo proste len kamarát, keď vám povie, že už je to dosť, stačilo, tak posluchnite ho. A posledná chyba na dnes je príliš veľký deficit, takže snažte sa nebyť v príliš veľkom deficite, pretože tá dieta bude veľmi ťažká, veľmi agresívna, vaše telo sa odvďačí jojo efektom, o ktorom si povieme viac na budúce. Sledujte ma, čaute.